chlapi zo Senohradu sú už rozbehnuté na ihrisku, ale je tam maličké zaváhanie na C-čke. Pravá prúdarka to bude mať trošku ťažšie ako tá ľavá. Samozrejme to trošku zdržalo aj strojničku, ale táto už tam pod kontrolou a tam čakajú na hodu. Voda už v hraniciach a prúdarky definitíve čakajú. Ale dočkali sa, voda sa nám až na terče. Voda sa nedostala len na terče, ale aj celú základňu.